Dobrý večer, ja som totiž to hrozne šokovaná, že som v Košiciach. Naozaj ma to prekvapuje. Stále sa s tým vysporiadavam. Totiž ja som tu vlastne preto, lebo som sa raz strašne opila. Nie raz. Ale raz tak, že som preto tu. Mi volá kamarát asi pred mesiacom. To som až neskôr zistila, že to kamarát, lebo najprv mi volá teda neznáme číslo, zdvihnem, že prosím. A tam, že... Ahoj, Kristýna, tu Ľubo. Čau, Ľubo. Tady budeš v Košiciach vystupovať. Je, že... A aký je Ľubo? No však ten z dovolenky. Je, že... Akože budem v Košiciach vystupovať? No však s nejakým Maďarom, s nejakým Satmarim som ťa videl na plagáte. Hovorím, a akože? No už tam celej rodine kúpil lístke, kamarátom, všetci prídeme ťa pozrieť, ja sa teším na teba strašne, tá dovolenky som ťa nevidel, jak si tam opalovala hore, bez... Volám Maďarovi Satmarimu, hovorím, Mišo, my ideme niekam vystupovať do nejakých Košíc? A on mi hovorí, že však si mi to slúbila vtedy, ako sme sa stretli na tom stand-upe, nepamätáš sa? Nepamätám sa. No, ono ja v podstate, keď si niečo vypijem, ja sľubujem zvláštne veci. Napríklad som jednému kamarátovi, to bolo nejak v ten večer, som mu sľubila, že pôjdem krstiť album punkovej kapely v kostýme Panenky Márie. Išla som. Ale tiež si z tej akcie veľa nepamätám. A jednému chlapovi som takto raz sľubila, že sa stanem matkou jeho detí a z toho som už nevytriezvela. V podstate ja som obeť nechráneného sexu. V našich končinách sa tomu zvykne hovoriť matka. Je to taký zvláštny stav, ktorý nastane, vieme po čom, hej? A naraz sa zo ženy stane matka a začnú sa jej diať veľmi zvláštne veci, hej? Napríklad si príde vtipná. Čo je pre človeka veľmi nebezpečné, najmä keď sa potom prihlasuje, že ide vystupovať do Košíc. Ja napríklad prdnem dieťaťu do brucha, teda ústami, hej? A to dieťa sa rehoce. Ja spravím, že... Čo to tu máš? A to dieťa sa roce. Však toto, kebyže vám... No však ste ticho, chvála Pánu Bohu. Je to inak všeobecne veľmi zvláštne vidieť toľko ľudí bez kočíkov a formičiek. Naozaj na to nie som za posledné roky zvyknutá. Cítim sa nesvoja, ale je to príjemné. Alebo to sú napríklad veci, že odkedy som matkou, ja cítim fantomov smrad. Ja mám permanentne pocit, že sa niekto posral. Nevadí, som zvyknutá. Alebo sa ma čašník pýta, čo si dám a ja mu poviem, že jedno veľké prso s mliekom. To sú inak neskutočné tieto výlety, akože už vôbec to, že som išla s troma chlapmi v aute. Som si hneď dala na Facebook hashtag, že žiadne matky, keď som si tam dávala tú fotku. Úžasné, povedali mi, že som výborný chalan. Čo sa dá robiť? Asi to poviem doma mužovi. A napríklad, to sú výnimočné chvíle, toto sú také tie veľké, ale potom sú také tie menšie, to je napríklad, keď idem do Teska. To si dávam vždy najlepšie tepláky. Ako fakt si to idem užiť, teraz tam stojím pri tej pokladni, hegulujem tým vozíkom nákupným, vždy mám pocit, že chcem uspať tú šunku a ten kečup, čo tam mám. Hovorím predavačke, že tak si prosím jedného Jamesona. Môžete mi dať, až aj vodku mi dajte. A ona na mňa tak pozera a hovorí, že pani, nechcete aj kondomy? Máme teraz v zľave. Ja hovorím, kondomy, to je super, to by sme si s deťmi nafúkli. To by sa tak lubrikovane šmíkalo po byte. To je do... Kondomy? Akože ona to myslela, že akože, aby som nemala ďalšie deti, alebo čo hovorím, že prepáčte, vy asi nemáte deti, vy asi neviete, že deti sú krásnou spomienkou na časy, keď ste ešte s partnerom mali sex. Takže toto ja nakupujem takéto veci a čo je... Akože moja taká veľká deformácia, v podstate asi preto som dosť prepnutá, že ja vlastne mám tie deti dve. Akože dvojičky. Teraz mali pred pár dňami 2 roky. Teraz sa s tým taká neistá, keď pri mne nie sú, lebo ja keď ich držím na rukách, robí mi to pekný push-up efekt. A totižto dvojičky to máte tak, že máte vlastne 2 deti jedným vrzom. Že si raz vrznete a máte z toho 2 deti. Skrátka mám veľmi radodajné vajíčka. Odtedy si dávam naozaj veľký pozor. A bolo to veľmi pekné, keď som bola na vyšetrení u gynekologičky, taká blondinka pekná celkom. A ona teraz ma tak vyšetruje tým, keby som nebola matka, poviem, že pičným, ale takým tým vaginálnym ultrazvukom, čo je taká dlhá tyčka, pri ktorej si žena zase raz uvedomí, že nezáleží na dĺžke, ale na hrubke. Teraz tak žmúri oči, špára sa tam.
Teraz neviem, že či ma balí alebo vyšetruje. A hovorí, že a vám už niekto gratuloval k druhému srdiečku? Ježi, jakže k druhému srdiečku? Však jedno, druhé, ne? Však. Tak k tretiemu. Ježi, jak k tretiemu? Čakáte dvojičky, blahoželám vám. Počúvate, to bol taký moment, že ja som sa úplne zosýpala, kričím na muža. To ako si mi mohol urobiť? On príde z tej čakárne, príde sa niečo. Však tak, ako si chcela. Ja hovorím, ja si nepamätám, jak som to chcela. V tom momente mi normálne prebehol ako film celý život. Dva nové životy v bruchu, smrť v očiach, hypotéka na krku, kariéra v prdeli. Teraz som si predstavila, že ja možno pre Boha v bruchu nosím ďalšie twinsky. Hovorím, toto ja nemôžem urobiť v slovenskej pop music. Ale musím akože skonštatovať, že je to vlastne strašne super mať dvojčky, lebo to už len pri výbere mien si celkom môžete fičať. Hej, pôvodne sme ich chceli nazvať Hemendex. Ale potom nám to prišlo také, že tieto amerikanizované mená, že to nie je, bo vie čo, zase šunka, vajce, čo ja viem. Viete, lebo teraz to taký deň, že Lucas, Kováč, Matthias, Ľupták, Jesica, Vargova, no to je, tento je môj obľúbený, Vinetu, Lakatoš, to je super. Tak potom sme rozmýšľali, že im dáme mena Michal David. Ale nakoľko to boli dievčatá, nám to prišlo blbe, že Michal a David. Potom sme chvíľu rozmýšľali aj nad Pa a Pi, ale voči Pi nám to prišlo fakt blbe. Teraz ich voláme Iči a Skreči podľa toho, ako sa správajú. Ale keď raz budeme trojičky, budú sa volať Ctrl Alt Del, to som si úplne istá. V podstate ja žijem trošku v takom Ctrl Alt Del. Ja som taká resetnutá permanentne už 2 roky. Ale šťastná však, lebo som v hladine alfa už 2 roky. A volám minule mojej mame, že mami, prosím ťa, že akože tak som rozmýšľala, že nemohla by si mi niekedy s tými deťmi dojsť pomôcť? Že vieš, ja sa ti už roky starám o tvoju dcéru, ty by si sa mi mohla o moje. A ona mi hovorí, že mojke, ale mňa sa nikto nepýtal, či chcem byť babička. Som si tak predstavila, že tak zavolám, že ahoj, mami, som nahá, vzrušená. Prosím ťa, vadilo by ti, keby som mala nechránený sex? Vadilo by ti, keby, že mám deti? Lebo povedz, ak hej, ak ti to nevadí, tak ideme na to. Mami, ak ti to vadí, nechám si zapnutý mobil, volaj. Dobre, díky, čau, neprídem zajtra na obed. Alebo že, jak to mám urobiť? Nie, akože, nikto mi s mojimi deťmi nepomáha, mne to nevadí, len som hovorím resetnutá. Prepáčte, len, viete, keď som bola tehotná, som nevedela udržať moč, teraz trošku myšlienku. Áno, áno, už som si spomenula. Áno, život ženy sa po materstve, keď sa stane matkou, sa výrazne zmení. Napríklad, kedysi mala žena prsia, teraz má ponožky. Zase je to veľmi praktické, lebo kedykoľvek sa dajú zmotať do klbička. A máte vystarané. Kedysi ja som mala takú krásnu čárečku tuto. Niekedy zvukár dával mikroport takto, tak sa mi tam tak raz zadíval a hovorí, že ty kokos, ja som sa zlakol, že tam máš riť. Áno, je pravda, že aj teraz mám čárečku. Ale to preto, lebo v podprsenke nosím 2 dudle. Je to inak veľmi výhodné, okrem tohto silikonového push-up efektu. To má aj tú výhodu, že keď v sobotu idete na ihrisko, v sobotu sú na ihrisku oteckovia, tak to proste použijete takto. Hneď vám požičajú formičky. Milujem to. Veľmi, veľmi praktická vec. Všeobecne sa tá žena zmení aj napríklad, no, takto, príhoda, hej. Stala som minule na trhu v rade a za mnou nejaký muž ma tak poklepkal, že ja vás poznám. Ja vás poznám z televízie. Že, no, vy to máte takú reláciu. Ja hovorím, áno, áno, mám tam takú reláciu. To je neuveriteľné, tak to naživo ste veľmi pekné. Že, ďakujem veľmi pekne. Taká akože prebdená. Bože, toto je, keď doma žene poviem, že som stretol Kamilu Magálovú, to mi neuverí. No, čo by som vám ešte povedala? Takto všeobecne byť matkou je naozaj veľmi krásne. Inak chcem upozorniť všetky matky, respektíve ženy, ktoré by chceli byť matkami, nech sa najprv mužov, s ktorými chcú plodiť, opýtajú, že či sa tým mužom páčia mrože. Ten muž bude trošku nechápať, ale normálne sa opýtajte, že páči sa ti mrože? Vždy sa to opýtajte. Totiž to tehotná žena je krásna, to je pravda, ale len pre obdivovateľov mrožov. Materstvo je naozaj krásna vec. Ja som za to veľmi vďačná. Dokonca aj viac ako za tento výlet nečakaný.
A v podstate si myslím, že materstvo je absolútny zázrak, pretože to, že nevyhodíte z domu niekoho, kto vám 2 roky nenechá spať dlhšie ako 3 hodiny v kúse, že nevyhodíte z domu niekoho, kto vás permanentne ogrciava, to nemôže byť nič iné ako zázrak. Materstvo má jednu jedinú nevýhodu, a to tú, že detská kozmetika je alcohol free. Keby to bolo inak, matky by boli oveľa šťastnejšie. S týmto sa s vami lúčime. Ďakujem veľmi pekne.